Tak určite po prvé tretine to vyzeralo dobre. 3-1 sme vyhrávali a sme si povedali nejaké veci v šatni, ale nakoniec sa nám to nepodarilo splniť a začali sme robiť zbytočné fauly a to sa nám vypomstilo dneska, takže musíme sa snažiť hrať 5 na 5 a snažiť sa nerobiť nejaké tie unavené chyby, ako sme robili v poslednej tretine, pretože keď bránime toľko veľa presilových supera, tak určite chalani sa unavia a to sa nám vypomstilo v tretej tretine, pretože v tretej tretine už boli unavení a naozaj tie niektoré chyby, čo sme robili, boli po nás unaví. Je to stres byť stále ako number one, aj pre teba, aj v podstate v lige? Ja si nemyslím, že to je tlak, neviem, ako chalani to všímajú. Ja si myslím, že my už viac menej do toho play-off by sme sa dostali, kdežto tými, s ktorými hráme, ešte len bojujú o play-off, takže oni musia vyhrať a my chceme vyhrať. Dneska ale, naozaj, ako som povedal, nehrali sme ako prvé mužstvo v líge a musíme ísť naspäť k našej jednoduchej hre a snažiť sa korčulovať a nerobiť zbytočné chyby. Ja myslím, že udržíte toto tempo aj v play-off, že to je taký raketový nástup, že to dokážete udržať až v podstate do konca? Tak ja si nemyslím, alebo takto, ja sa nesústredím ešte, čo bude play-off. Samozrejme máme ešte nejakých 11 zápasov do konca sezóny a musíme urobiť čo najviac preto, aby sme získali čo najviac bodov, aby sme získali čo najlepšiu pozíciu do play-off. Takže až potom, keď skončí sezóna alebo vlastne tá základná časť, tak potom sa môžeme rozprávať o play-off. Jaro, je třeba si připomínat psychicky, ať makáte pořád, i když jste první, protože spousta vítězů President's Trophy nevyhrála Stanley Cup. Tak samozřejmě, jako jsem povedal, dneska naozaj jsme nehrali jako mužstvo číslo 1 na NHL, takže já si myslím, že do každého zápasu, čo jineme, každé jedno mužstvo nás se porazí, protože naozaj bol jsem v té situaci, keď jsme hrali proti mužstvu číslo 1 v lige a naozaj proti tým ústvám sa chcú tie ostatné ústa vyťahnuť, takže dneska to bol vlastne úplný príklad toho, že naozaj každý deň zápas je vyrovnaný a každý môže poradiť každého. Vy máte dôležitý bod, ale môžeš zhodnotiť vaše mužstvo, v čem je dobré zo svojho prednosti, proč ste první v líze momentálne? Tak posledné zápasy sme nehrali určite tú našu hru, ako sme boli zvyknutí a trošku viacej strel sme dali superovi, ale jak som povedal, máme ešte 11 zápasov a musíme urobiť preto všetko, aby sme začali hrať tú našu hru už v najbližšom zápase. A myslím si, že je to taký budiček pre nás po dnešnom zápase, pretože naozaj vyhráva 3-1 a keď sme dali jeden gól ešte navyše, tak by bolo po zápase. A naopak tým druhým gólom šťastným, ktorý dali, sa dostali do zápasu a potom ja si myslím, že už to bola otázka času, kedy vlastne sa to prelomí a nakoniec to prelomili. Jaro, dostal si pukom zásah do prilby. Aký to je pocit pre brankára? Strácaš na pár sekúnd koncentráciu, alebo ako to v podstate vnímaš? Či to je bežný? Ja si myslím, že každý ten brankár je zvyknutý, alebo ako by som zvyknutý, už dostal nejaký pár tých striel do masky, takže samozrejme niektoré strely sú horšie, niektoré lepšie, ale myslím, že dneska, ak som dostal, tak nestratil som ani koncentráciu, ani nič takého. Posledná otázka odo mňa, Slovan Bratislava podal prihlášku do KHL. Čo si o tom myslíš? Slováci v ruskej lige, KHL? Tak samozrejme, ťažko sa mi to hodnotí. Je to na vedení Slovana a ešte na rozhodnutí ruskej federácie alebo KHL. Takže ešte sa uvidí, či tam vlastne vstúpia alebo nie. Ale myslíš, že to je dobré, keď ste vstúpili? Ja neviem, či to je dobré pre slovenský hokej, naozaj stratiť mužstvo ako Slovan Bratislava, to je veľký pojem na Slovensku, takže bude to určite ťažké, keď náhodou sa to stane, ale taký hokej a taký život.